A toto je Tomáš Velebír. Ahoj, ako sa máš? Čaute, celkom fajn, ide to. Ďakujem pekne. On hovorí, čaute, áno, celkom dobre, fajn, vidím, že si unavený. Ako dlho trvala príprava? Príprava trvala, ale bude ešte trvať nejakých 12 týždňov, 12 a pol je to vlastne teraz, čiže ale vrchol prípravy bude až o 2 a pol týždňa, to budú majstrovstva, čiže tamto sa vlastne chystáme. Uh-huh. Čiže ty sa v podstate chystáš na nominačnú súťaž a beriem to tak, že mal by si záujem reprezentovať Slovensko na majstrovstvách Európy, je tak? Aj by áno, by ako bol tam by nejaký ten záujem. Nechám by sa, je to normálne? Áno, chcem. Takže tak, áno, áno. Rád som mohol reprezentovať. A ako to cítiš dnes? Ako to cítim dnes? V mojej kategórii do 173 je len 5 pretekárov, takže bude to v top 5-ke. Takže cítim sa na top 5, možno že na top 3, keď to bude dobre. To je skvelé. Dobre, čiže uvidíme ťa ešte na majstrovstvách Slovenska a kde ešte ťa uvidíme? No tak táto to je vlastne tá prvá súťaž, potom druhá súťaž sú majstrovstvá a tretia súťaž bude Amix Cup, čiže vlastne tam na tieto tri zatiaľ sa budem pripravovať. OK, ja vidím, že je tu dnes veľmi veľa pretekárov, na to, aký je to skorý termín, je to skvelé, takže sa teším, že uvidím na podiu aj teba. Ďakujem. Potešilo nás, že si prišiel, budeme ti držať palce a tešíme sa na teba aj na ďalších súťažiach. Ďakujeme za rozhovor, čau. Ďakujeme, ahoj. Toto bol Tomáš Velebír, ja som Saskia Cakocí, za kamerou je Soňa Kolcunová, sme Team Islaps, čaute. Toto je Peťo Košarko, vyzeráš dnes veľmi dobre, musím ti to povedať. Ďakujem pekne, ahoj. Ahoj. Čože si sa rozhodol súťažiť v takom skorom termíne? Pravdu povediať som ani veľmi o tom nerozmýšľal, ale keďže forma bola celkom fajn a termín bol priateľný, tak som si povedal, že to skúsim a uvidím, ja som tu. Na aké umiestnenie to dnes vidíš? Na čo si trúfaš? Tak netrúfam si na nič, hlavne som si prišiel zasúťažiť a uvidíme, ako sa zadarí a ako to vyjde. Ja to vidím celkom dobre, ako neviem, čo vidíte vy, ale ja mám naozaj skvelý výhľad. Povedz mi, kde ťa ešte uvidíme túto sezónu? Tak ak všetko dobre pôjde, tak zúčastním sa majstrovstiev Slovenska, potom by som mal ísť na Amix do Vranova a v júni chystám nejaké súťaže v Amerike, v Los Angeles, takže asi tak zatiaľ na tú jarnú prípravu, jarnú sezónu to vidím. Ako to funguje, ak chce pretekár súťažiť aj v Amerike, teda by si súťažil, predpokladám, za NPC, čo je americká vetva IFBB, dajme tomu, nie úplne, ale môžeme to tak nazvať. Čiže čo preto musí pretekár spraviť, aby tam mohol súťažiť? Myslím si, že by mal mať za sebou nejaké výsledky a odhodlanie, vieru a odvahu ísť do zahraničia a skúsiť to. Lebo stratiť niečo, vieš. Určite to je finančne veľmi nákladné. A Peťo, ja ti dnes veľmi držím palce, prepáčte. Veľmi ti držím palce. Ja to vidím celkom rúžovo, ako podľa toho, čo zatiaľ vidím. Takže za celý tým drž sa a tešíme sa na teba aj na ďalších súťažiach. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne a vážim si to. On si to váži. Čau. Toto bol Peťo Košarko, ja som Saskia Cakocí, za kamerou momentálne Igor Kopček a trošku Soňa Kolcunová. Sme Team Islaps. Čaute. Toto je Miško Rusina, ktorý dnes vyzerá výborne. Ďakujem, vyzerám čokoládovo. Som nacukrovaný aj dobre, ale momentálne je mi trošku veľká zima. Čiže ty si taký čokoládový zvonku aj znútra. Akú čokoládku si spápal, povedz. Dostal som od Evky Bánikovej domácu Nutellu. Takže to som si dal a iné som si dal také vajíčka, kinder, ale nebolo to Oreo. Takže nejaké ryžáky, trochu medu a tak nejako. Ty ešte schneš? Áno, teraz. Preto tak stojí, ináč bežne takto nestojí, ja ho poznám, on takto nestojí bežne, tak to vyzerá len teraz. No povedz mi, že čo si myslíš, ako to dneska dopadne? No, tak ešte schnem, áno, musím povedať, že ešte mám na sebe trošku farby. No, ja dúfam, že veľmi dobre, ako ja si verím, určite to bude lepší výsledok ako minulý rok, nakoľko je nás menej. Takže tak, ale verím si na... Mám veľa preháňať, alebo iba trošku?
Hane, koľko chceš. Dobre, tak ja dúfam, že do prvej trojky. Na tejto pohárovke prvá trojka, Slovensko je dôležitejšie, ešte to treba zosekať, ale tak prvá trojka, šestka, no, tak uvidíme, ako Boh dá, teda konkurencia, rozhodcovia a tie svaly. Vieš čo, Miško, ja ti poviem, že ja tomu celkom verím, keď sa tak na teba pozerám, takže verím v teba. Čokoládu. Proste dnes je krásny deň, dnes je krásny deň. Budem ti držať palce, nejdem ťa viacej trápiť, keď mi tu prídeš s medailou, spravíme rozhovor znova. Okay. Veľmi rád sa vrátim, prídem a všetkým vám všetko porozprávam, takže pocity u mňa určite máte. Ok, dneska súťaží aj tvoja frajerka Lucka. Áno, kategória zmenená, už tuším, že do 164 alebo 3, nie som si presne istý tej propozície. Vyzerá veľmi dobre, je našla pana. Takže ja jej verím, dokonca by som uvažoval ešte v jej prípade o absolútke, takže babi, pozor na to. Pozor na to. A všetci sme tu strašne našlapaní. Choď už, ďakujeme za rozhovor. Držíme palce. Ahojte, pekný deň. Toto bol Miško Rusina, ja som Saskia Cakoci. Za kamerou je Jakub Čontož, ale pred chvíľou tam nebol. Sme Team Islaps. Čaute. Ahoj, kto si, predstav sa nám. Ahoj, volám sa Henry Hmrus, súťažím dnes v kategórii Men's Physique do 173 cm. A tešíš sa? Teším sa. On sa naozaj teší, je to vidno. Takže si veríš? No verím si, chcel by som vyhrať, tak uvidíme, ako to dnes dopadne. Tak toto je prvý človek, ktorý mi povedal, že by chcel vyhrať, to je krásne. Dobre, ja ti držím palce. Vyzeráš dobre. Ďakujem pekne. Tak ja som zastanca toho názoru, že keď človek niekam na súťaž ide, tak by mal skúsiť vyhrať. Nie je sa len zasúťažiť, ale urobiť všetko preto, aby to dopadlo čo najlepšie. A v prípade, že samozrejme ja to neprivolávam, ak by si náhodou nevyhral, aké by boli tvoje pocity? Nič sa nedeje, absolútne. Uznám, že konkurencia je lepšia a tu idem proste skúsiť šťastie a môj cieľ je proste vyhrať. Ak nevyhrám, tak proste uznám, že super bol lepší. Tak by to malo byť. Uznať, že super bol lepší. Výborne. Dobre, kde ťa ešte uvidíme túto sezónu? Samozrejme o 2 týždne majstrovstvá Slovenska, kde budem obhajovať titul. A pravdepodobne aj Amix. O týždeň neskôr a potom neskôr sa chystám do Ameriky na pár súťaží. No to už si druhý fyzik, ktorý mi vraví, že pôjde do Ameriky na súťaž. Do Ameriky asi pravdepodobne. S Peťom Košarkom, OK. Dobre, takže majstrovstvá Slovenska, chceš sa teda nominovať na majstrovstvá Európy? Uvidíme, bol som aj minulý rok majster Slovenska a nominovaný som nebol, čiže neviem, ako to bude tento rok. Ja dúfam, že niekoho nominujú. Možno to budeš práve ty, takže ti budeme držať palce a ďakujeme za rozhovor. Čau. Ahoj. Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová, sme Team Islaps. Čaute.